Aj dnes si predstavíme ďalšiu finalistku Miss Slovensko. Číslo 2 patrí Kristine Viglaskej, ktorá je síce druhá najvyššia, no jednoznačne najbláznivejšia. Brunetka sa stále usmieva a energiu by mohla rozdávať. Volám sa Kristina Viglaska, mám 20 rokov a pochádzam zo Zlína. Od malička som veľký živel. Všetci si ma zapamätali podľa toho, že som sa na všetkých škerila a podľa toho som dostala prezývku Malý škero. Od malička som bola aj veľmi hyperaktívna a všetko som sa rýchlo aj naučila a to môžem poďakovať mojej sestre, pretože som všetko podľa nej opakovala a moja sestra je staršia o 4 roky a volá sa Dominika. Začala som robiť aktívne basketbal už na základnej škole. Potom som sa ďalej začala venovať aj atletike a nakoniec som sa na strednú školu dostala so šprintom a postupne som sa prepracovala aj k viacboju. Vyštudovala som športové gymnázium v Banskej Bystrici. Veľmi rada vymýšľam zdravé recepty a samozrejme, dokým to nevyzerá na tanieri dobre, tak to ani nezjem. Po doštudovaní strednej školy som sa vybrala na 2 mesiace na Malorku, ale robiť, nie modeling, ale naskytla sa mi možnosť okúsiť aj molu na Malorke, čo ma veľmi prekvapilo a samozrejme som dostala ďalšie ponuky na rôzne prehliadky a fotenia. Aktuálne bývam v Hágu, v Holandsku a študujem tam medzinárodnú komunikáciu. Je to vlastne taká kombinácia marketingovej, podnikovej a medzinárodnej komunikácii. Do súťaže Miss Slovensko som sa prihlásila hlavne preto, lebo milujem veľké výzvy a priznám sa, že toto bola pre mňa neskutočná výzva. Ale som rada, že som sa prihlásila a verím tomu, že ma to naučí a určite ma to zlepší, či už po tej psychickej alebo fyzickej stránke. A vychová to z takého nevykryštalizovaného dievčatka, takú kultivovanú dámu a to je presne ten dôvod, prečo som sa prihlásila do tejto súťaže. Kristina je nielen krásna, ale aj múdra. My jej samozrejme držíme palce. A iba pripomínam, že v finále Miss Slovensko ho uvidíte 14. augusta na obrazovkách našej televízie.